Ahojte, dneska vás vítam pri mojom ďalšom videu. No a prešiel asi 3/4 roka, si myslím, od toho môjho prvého videa. Za ten čas som aj natočil so pár videí, ale neboli zaujímavé. Ani toto podľa mňa ničím nebude, pretože nenájdem žiadny strnčí paroch, ale nevadí. Aby ste mali aspoň čo kúkať, tak to robím. I keď pre tých dvoch ľudí, ale to nevadí. No a dnes som sa rozhodol, že pôjdem pokúkať nejaké strnčie parvošky. Mám tu aj psa a uvidím, či dačo nájdem. Tunak na tomto mieste som cez leto aj s jedným kamarátom, s ktorým som aj točil to prvé video, večer chodieval a sadli sme si tunak ku kriakom a pozorovali sme, či náhodou dačo nevyjde. Keď vtedy som nenatáčal úplne celé videá ako toto, len kúsky, tak vám semka potom aspoň dačo dám z toho, len bolo to už večer, tak to není v moc dobrej kvalite. Zdá sa mi, že vidím strnčiu tamto oproti v boku, ale nie som si istý, bo som si doma zabudol ďalkohľad, ale není sneh, takže nemusel som si brať biele veci, aby ma nevideli, ale mám celkom dobré, toto je stojan, keby sa takto pýtal, ktorý nefunguje. Mám zelenú mikinu a nedej gate, tak by to až toľko nemuselo vadiť a skúsim sa k ním dostať bližšie, ak to je vôbec strnčia, ale myslím si, že áno. Myslím si, že to strnčia je a ona je vlastne až to. Vidíte? Klepem sa, ale asi to vidíte. Chcel by som sa dostať aspoň sem a odtiaľto ich pekne skúsiť natočiť. Tunak myslím, k tejto veci by som sa chcel dostať tu, ale pochybujem, že sa mi to so psom podarí, ale uvidíme. Dostal som sa sem k týmto stožiarom, k stožiaru síce, ale nevadí. A tunak mám lepší výhľad na ne, ale mi to nechce zaostriť. Tam sa pasú. Neviem presne, čo to je. Či sú to dve srny a srnča. Alebo srnec, srna, srnča. Skúsim sa dostať bližšie. Čudujem sa, že som ich ešte nevyplašil, pretože počúvajte.
Ale predo mnou je ešte lepšie. Sa už asi nedostanem. Aby ste mi verili, tak že som ich nevyplašil, tak pozri, už som od nich dosť ďaleko. Už tam stoja. A idem ešte pokokať, či náhodou dačo nenájdem. Oni už pomaličky odchádzajú, tak idem aj ja. Som rád, že som ich nevyplašil, aby utekali, ale len tak, aby odkráčali. Všimol som si takýto pekný úkaz. Aha, toto je hora a vedľa toho sú mraky. A vyzerá to ako dve hory. Neviem, ako vám to natočiť. Napríklad takto. Vidíte? Takto. Jedna vyzerá ako, no jedna je normálna, druhá je z oblaku. Možno, že vám to tak nepripadá, ale mne hej. A tu slniečko. Tak a aby ste mi naozaj že verili, keby sú tu takí, čo nie. Tu je hnojisko. Odtiaľto som ich približne takde. Odtiaľto som ich približne hej, takde videl tu. Odtiaľto. No a ja som tu. Sú tam. Vidíte? Takže nevyplašil som ich a mám ich natočených. A tu sú stopy. A ja budem mať topánky tak zablatené, že sa asi ani nedostanem domov. Tunak je tiež zaujímavý úkaz, hej. Tamto, dedina, tak tá je v pohode, hej. Žiadna hmla, ani nič. A dedina za kopcom, hmla. Musím sa tam dostať. Tunak balík, ale vyzerá to tak, že tu nič není. A telefon mi hlási, že pripojite nabíjačku. Ale pozrite, aká tu je hmla. Tam je není. Tu je zaujímavé. No ale ja už asi sa idem vrátiť. A možno, že ešte dačo nájdem. Normálne, že krásna zima. Normálne krásna zima. Šiška. Ale aspoň, že svieti slnko. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak budete dobrí, môžete zanechať like. A ak až veľmi chcete sledovať moje videá naďalej, tak môžete zanechať aj odber. A moje rozprávanie vám prerušili zvony. Tu je psík.
Ja sa s vami lúčim. Čaute. Zdá sa mi, že vidím